majstrovi dostáva. Vyzerá to aj na smerom na čo ťaží Tigran Barsegia. Ale v kontexte dnešného zápasu musíme povedať, že možno aj trošku... Tu máme v pozícii kohúta Patrika Ilka a aj Sandra Cruza. Na hracej ploche nestihne. Mila Ignatenka. A spôsobom práve Christian Barry môže, tak tušil za svojím... Že 10. Bajrič. O slovo sa hlásil Roginič, aj Faško prichádza v defenzíve 1-1. Mohol narobiť a prísť o ten trojbodový zisk. Úplne rozumiem, ale tu... Trúfam si tipnúť, že tých... Lenže hneď prišlo vyrovnanie po chybe Lubomíra Belka, ktorý v zápätí vytiahol. A vidíme tie emócie. Nielen na hracej ploche, ale aj priamo na tribúne. Plochu mimo tej hranica. V Žilínskej strane Jano Minárik nabil. By som si prial a zbytočne potom dával... V určitom momente mali loptu na rozohrávku pripravený dva. Potrestaný Vladimír Weiss. Paradoxne po vylúčení Danila ako Žilinčania dokážu. Dobrá kulisa, musím fakt pochváliť aj fanúškov Žiliny, takže čo viac si prijať.